Neviete, aký je rozdiel medzi kanavou 4, 5 alebo 7? Ako si to máte vypýtať v obchode, alebo aký je tam rozdiel, prečo sú tie čísla? Poďme si to vysvetliť. Číslo kanavy označuje hustotu dierok v látke. Čím je číslo vyššie, tým je kanava jemnejšia a výšivka môže byť detailnejšia. Kanava 4 je najhrubšia kanava s väčšími očkami, približne 4 očká na 1 cm. Je ideálna pre začiatočníkov, detské projekty alebo väčšie výrazné vzory, gobelíny. Kanava 5. Stredne jemná kanava, približne 5 dierok na 1 cm. Patrí medzi najobľúbenejšie, pretože je vhodná na väčšinu krížikových výšiviek a dekorácií. Kanava 7 je najjemnejšia, s najhustejšou mriežkou, asi 7 očiek na centimeter. Používa sa na detailnejšie a jemnejšie výšivky. Z kanavy môžete vytvoriť obrazy, vankúše, obrusy, folklórne výšivky alebo krásne darčeky. Kanavu 4, 5 aj 7 nájdete u nás v Levíku na Štefánikovej ulici 828 alebo pohodlne online na www.levik.sk. Toto máte 7, 5, 4, tam sú najväčšie dierky.